Témou dnešnej hodiny bude Uhorsko. Začneme hovoriť o jeho vzniku a o Arpádovcoch, ktorí tento štát založili. S maďarskými kmeňmi sme sa stretli naposledy v roku 907, kedy v bitke pri Bratislave maďarské kmene rozvrátili Veľkomoravskú ríšu a stali sa veľmi vážnym susedom Nemecka, bývalej východofránskej ríše, a nemecký cisár Otto I s veľkým znepokojením sledoval, ako sa na hraniciach s Nemeckom usídluje veľmi silný a veľmi agresívny súper. A preto sa rozhodol pre ťaženie, ktoré vyvrcholilo v roku 955 pri rieke Lech. A v tejto zdrvujúcej bitke porazil maďarské kmene, z ktorých jediný kmeň sa tejto bitky nezúčastnil, a to boli práve Arpádovci. Arpádovci po katastrofe pri Lechu zjednotili maďarské kmene. Na čele Arpádovského kmeňa stál Gejza. Ten neskôr prijal kresťanstvo od pražského biskupa Vojtecha a vytvoril tak základy, ktoré mohol zúžitkovať jeho syn Štefan I, ktorý ako prvý arpádovský panovník bol korunovaný za uhorského kráľa. Na tejto mape máme zobrazené Uhorsko niekedy okolo roku 1000. Jeho východnými susedmi boli ruské kniežatstvá združené do Kyjevskej Rusy. Na severe to bolo Poľsko, na západe Nemecko. Jeho južní susedia boli Slovania, jednak to boli Chorváti, ďalej to boli Srbi a Bulharské kráľovstvo, ktoré bezprostredne susedilo so stále ešte existujúcou a rozsiahlou a mocnou Byzantskou ríšou. Dejiny samostatného Uhorska počítame od roku 1000, od korunovácie prvého uhorského panovníka z rodu Arpádovcov Štefana I. až po rok 1526, čo bol rok bitky pri Moháči, keď Turci porazili Uhorsko a zabrali významnú časť jeho územia a prakticky z Uhorska zostalo len necelé Horné Uhorsko, to znamená územie dnešného stredného a západného Slovenska. Arpádovci boli jednoznačne najdlhšie fungujúcim panovníckym rodom v samostatnom Uhorsku. Vláda Arpádovcov končí Ondrejom III, kedy Arpádovský rod vymrel po meči a stalo sa tak po 301 rokoch Arpádovskej vlády. Po smrti Ondreja III nastala v krajine anarchia, pretože dvaja panovníci sa hneď uchádzali o uhorský trón a kým si svoje spory vyriešili rôznymi útokmi, vojnami, bitkami, na Slovensku sa ujali moci oligarchovia, bohatí šľachtici, z ktorých najvýznamnejší boli Omodejovci, ktorí ovládali východ Slovenska, a potom známy Matúš Čák Trenčiansky, ktorého volali aj pán Váhu a Tatier, pretože v podstate ovládal viac ako 50 hradov na území Považia. Spory o trón po smrti posledného Arpáda sa vyriešili nástupom Anžuovcov, neapolského panovníckeho rodu, na uhorský trón. Vystriedali sa dvaja panovníci, bol to Karol Robert a Ľudovít Veľký, a v tomto období Uhorsko zažíva svoj najväčší kultúrny, hospodársky, ale aj územný rozmach.
Po Anžovcoch nastupuje na uhorský trón Žigmund Luxemburský, ktorý bol naozaj významným európskym panovníkom aj preto, lebo súčasne s tým, že bol uhorský kráľ, bol aj nemecký cisár a na sklonku svojho života sa stal aj českým kráľom. Po smrti Žigmunda Luxemburského nastúpili na uhorský trón Habsburgovci. Bolo to krátke obdobie vlády. Vládol Albrecht Habsburský a po ňom Ladislav Pohrobok, syn Albrechta, ktorý sa narodil až po otcovej smrti. A keďže ako bábätko nemohol nastúpiť logicky na uhorský trón, tak Uhorsko spravovali jeho takí akoby vychovávateľia alebo strážcovia jeho trónu. Posledným významným panovníkom z pohľadu kultúrneho hospodárskeho rozvoja bol Matej Korvín a po ňom už následuje len poľský rod. Boli to Jagelovci, dvaja jagelovskí panovníci, Vladislav II. A Ľudovít II. A ich vláda sa vyznačovala hlbokým vnútorným rozvratom Uhorska a vyústila až do porážky v bitke pri Moháči, kde vnútorne rozvrátená krajina nedokázala odolávať vážnej tureckej hrozbe. Ale vráťme sa úplne na začiatok. Prvým uhorským kráľom sa teda stal Štefan I. z rodu Arpádovcov v dobre zapamätateľnom roku 1000. A na zábere vpravo vidíme svetoštefanskú korunu a korunovačné klenoty uhorských kráľov, ktoré sa dnes nachádzajú na území Maďarska v múzeu, ale my sa s replikou tejto koruny môžeme stretnúť na chráme svätého Martina v Bratislave, kde na špici veže sa nachádza replika tejto koruny, keďže od roku 1526, keď po dobití väčšieho územia Uhorska, vrátane jeho hlavného mesta Budína Turkami, sa hlavným mestom stala Bratislava a bratislavský chrám, dom svätého Martina, sa stal korunovačným chrámom uhorských kráľov. Vláda Štefana I. sa vyznačovala tým, že časť, ktorú dnes by sme mohli nazvať Horným Uhorskom, bola spravovaná z bývalého centra Veľkomoravskej ríše alebo z jedného z najvýznamnejších centier Veľkomoravskej ríše na území Slovenska, a to z Nitry. A pomerne krátke obdobie toto územie Horného Uhorska bolo vlastne vo funkcii pohraničného vojvodstva alebo údelného kniežatstva s tým, že z Nitry toto územie spravoval budúci následník trónu. Hlavným mestom nového uhorského štátu, uhorského kráľovstva sa stal stoličný Belehrad, dnes Székesfehérvár na území Maďarska. Významným mestom samozrejme takisto bol Ostrihom, pretože ten sa stal sídlom uhorského arcibiskupa, teda sídlom najvyššieho predstaviteľa katolíckej cirkvi. Nebudeme si samozrejme spomínať všetkých panovníkov arpádovských, zameriame sa na tých, ktorí nejakým spôsobom ovplyvnili ďalšie dejiny, či už v tom pozitívnom alebo negatívnom zmysle. A dostávame sa tak vlastne na koniec 12. storočia k panovníkovi Belovi III., ktorý sa spoluorganizoval a takmer sa zúčastnil, ale najmä spolufinancoval tretiu križiackú výpravu v roku 1189, ktorej sa zúčastnili traja vtedajší najvýznamnejší panovníci Európy. Jednak to bol francúzsky panovník Filip IV. August, jednak to bol britský panovník alebo anglický panovník Richard Levie Srdce a nakoniec Friedrich I. Barbarossa, panovník Svätej ríše rímskej národa nemeckého. A všeobecne sa predpokladalo, že táto výprava prinesie obrovský zisk a veľkú korisť a nové územia križiakom, avšak jednak preto, že Friedrich sa utopil v rieke v Malej Ázii
a medzi Filipom a Richardom nastali vnútorné rozbroje, ktoré skončili tým, že Filip s francúzským vojskom opustil Svätú zem a zanechal tam vlastne len Richarda, tak táto križiacka výprava skončila v podstate akousi remízou, ale v zásade neúspechom v tom zmysle, že nepriniesla Belovi III. Návratnosť tých vynaložených prostriedkov, ktoré investoval do armády, ktorá sa zúčastnila 3. križiackej výpravy. Následkom tohto neúspechu v 3. križiackej výprave jeho syn Ondrej II. Prevzal krajinu, ktorá mala prázdnu štátnu pokladnicu, a pretože ju chcel a potreboval naplniť, bol donútený vydať listinu, kráľovskú listinu, tzv. Zlatú bulu, ktorou udelil uhorskej šľachte významné práva a slobody výmenou za to, že šľachta bola ochotná platiť vyššie dane a spolupodielať sa na financovaní celého kráľovstva. Ondrej II. Túto bulu vydal v roku 1222 a len niekoľko rokov predtým podobnú listinu pod názvom Magna Charta Libertatum alebo Veľká listina práv a slobôd vydal Ján Bezemok vo Veľkej Británii, ktorého brat Richard Levie Srdce sa nachádzal v Svätej zemi počas 3. križiackej výpravy a v podstate tá Magna Charta Libertatum, ten princíp, bol veľmi podobný, ako je Ondrejova Zlatá bula. To znamená väčšie práva a väčšia samostatnosť šľachte na území, ktoré ovládali alebo ktoré osídlovali, výmenou za ochotu platiť vyššie dane. Práva, ktoré šľachta nadobudla, spočívali napríklad v tom, že v prípade, ak sa panovník rozhodol vstúpiť do nejakého vojenského stavu alebo zaútočiť voči niekomu, šľachta už nebola automaticky povinná dodať mu vojsko spomedzi svojich poddaných a pridať sa vlastne k tejto výprave, ale podmienila toto vyhlásenie vojnového stavu vlastným súhlasom alebo súhlasom vo vlastnom sneme. Čiže je to akoby taký prvý zárodoček parlamentárneho režimu v absolutistickej vláde, ktorá bola charakteristická pre to prvé obdobie stredoveku, pre raný stredovek. Ani nie 20 rokov po vydaní Zlatej buly, ale Uhorsko muselo čeliť úplne inej hrozbe, a to katastrofe, ktorá postihla Bela IV. V roku 1241, kedy do Uhorska vpadli Tatári, mongolské kmene, a v bitke pri rieke Slanej Belo IV. Zažil obrovskú porážku a musel sa zachrániť útekom. V podstate ho Tatári prenasledovali cez celé Uhorsko až na jeho úplný juh do oblasti dnešnej Dalmácie, dnešného Chorvátska. A pán Boh vie, ako by to celé bolo skončilo, keby sa nestalo to, že Tatárom umrel chán a tatárske vojská sa vracali vlastne do svojej domoviny voliť nového chána, a tak účasť Tatárov na Slovensku alebo prítomnosť Tatárov na Slovensku je obmedzená len na tento jeden rok, rok 1241. Podľa toho si dobre zapamätáte to, čo sa často mýli. Žiaci si často mýlia Turkov, Tatárov, Arabov, Avarov. S Tatármi je to veľmi jednoduché. Na uhorskom území zotrvali len tento jeden rok. A napriek tomu, že to bolo relatívne krátke obdobie, následky boli katastrofálne. Ten mongolský vpád bol veľmi brutálny a krutý a spôsobil doslova vyľudnenie niektorých oblastí. Takže Belo IV., pokiaľ chcel opäť naplniť štátnu pokladnicu a zaviesť normálny hospodársky život v krajine, musel nájsť nejaké riešenie, a to riešenie našiel v tzv. Nemeckej kolonizácii. Nemeckou kolonizáciou nazývame proces osídlovania prázdnych, vyľudnených oblastí Uhorska po tatárskom vpáde nemeckými kolonistami, nemeckými osadníkmi, ktorých Belo pozýval z Nemecka. Spravidla šlo o veľmi zručných remeselníkov a obchodníkov, ktorí
sa sústreďovali predovšetkým v mestách a zaslúžili sa o veľký rozvoj týchto slobodných kráľovských miest, ktoré neplatili dane šľachte, tak ako poddaní, ale platili dane priamo kráľovi, ktorý za to mestám, stredovekým mestám udeloval rôzne výsady, právo variť pivo, právo postaviť si hradby, právo meča, teda vykonávať hrdelné tresty a mnoho ďalších mestských práv. Nemecká kolonizácia zasiahla predovšetkým oblasť Spiša, napríklad mesto Kežmarok, slávne mesto Levoča, ale takisto zasiahla aj Žilinu, kde sa nemeckému obyvateľstvu začalo veľmi dobre dariť a zakrátko tvorilo v mestskej rade viac ako polovicu poslancov. No a potom to boli banské mestá, predovšetkým mestá Banská Bystrica, Banská Štiavnica a Kremnica. Posledným panovníkom z rodu Arpádovcov bol Ondrej III, ktorý sa nezriedka zdržiaval na tomto hrade, je to Zvolenský hrad, a jeho smrťou v roku 1301 vymierajú Arpádovci po meči. Znamená to, že Ondrej nemal mužského potomka. Keby nemal ani ženského potomka, v tom prípade by sme hovorili, že rod vymrel po praslici. Ešte raz si pomocou tejto krátkej časovej osy zopakujeme to, o čom sme si práve hovorili. K zjednoteniu maďarských kmeňov dochádza po katastrofálnej bitke pri Lechu, kde Oto porazil maďarské kmene. Arpádovci, ktorí sa nezúčastnili tejto bitky, zjednotili na čele s Belom Arpádom maďarské kmene, usadili sa natrvalo v Karpatskej kotline, prijali kresťanstvo a v roku 1000 bol korunovaný prvý panovník Arpádovského rodu Štefan I. Bela III. Sme si spomínali v súvislosti s jeho podporou 3. križiackej výpravy, ktorá však do štátnej pokladnice nepriniesla peniaze, práve naopak. Štátna pokladnica po tejto neúspešnej výprave zostala prázdna. S tým sa musel vyrovnať Ondrej II, Belov syn, ktorý vydáva v roku 1222 zlatú bulu, udeľuje práva šľachte výmenou za zvýšenie daní. Bela IV. Si budeme pamätať v súvislosti s jediným rokom 1241, kedy Tatári vtrhli do Uhorska a vyplienili Uhorsko. Následne sa rozhodol Belo IV. Tieto prázdne územia zaplniť pozvaním nemeckých osadníkov do miest. Posledným arpádovským panovníkom bol Ondrej III., po ktorého smrti Arpádovci vymreli po meči. Ako sme si spomínali na úvod, to bezvládie, kedy dvaja panovníci začali súperiť, alebo dva panovnícke rody začali súperiť o vyprázdnený uhorský trón na území Slovenska, vládli oligarchovia, veľmi bohatí a vplyvní šlachtici. Na východnom Slovensku to boli Omodejovci a na západnom a strednom Slovensku Matúš Čák Trenčiansky. Ale o tom, kto a ako nastúpil na uhorský trón po Arpádovcoch, si povieme na budúce.